Čaute ľudia, vítam z tohto videa. Veľmi si cením, že ste klikli na toto video. A čo budeme dneska robiť je hrať Counter-Strike, takže poďme na to. Tak. Dám mapy s bombou Alpha. A poďme ku counter-teroristom. OK, spavnuli sme sa do hry a budem normálne hrať Counter-Strike, nič špeciálne, takže hádam sa nebudete nudiť. A nebudem vás už vyrušovať. Joj. Joj. Takže prvý kill. A teraz ideme už iba nájsť tých posledných dvoch. Aj keď tam je docela dobrý, ten hráč. Toto sa mi nepáči, aspoň 6 metrikov. Ináč trošku stresujem, takže ak by... No, trošku stresujem. OK, takže ďalšie kolo. Poďme na to. Teraz by som asi chcel ísť... Premýšľam, nech poďme. Docela dobrá taktika je ísť aj takto vrchom, len niekedy sa stane, že... OK, poďme. Že zomrete, takže... No ako... Nikto to není. Toto ich vystrelajú, takže... Toto vyčistili. OK. A tam je ešte niekto. Okay. Dobre. To sa mi páči. To sa mi veľmi páči. To trošku obávam. Na Bčku pravdepodobne niekto bude. A dobré. 3 killy. To je docela v pohode. Headu som mu dal. Hlavu. Čím? Nedal? Asi mi. Okay, teraz by som išiel s M4 a 1. OK, takže ďalšie kolo. Poďme do toho. Ináč dal som si M4 a 1 zbraň. Či to spraví nejaký rozdiel. Pretože henten mal bombu, čo znamená, že asi budú viacej sem chodiť. Odkiaľ, prosím? No tak to už myslím. Jež to som si ani nevšimol, jak sa tam objavil. OK, takže ďalšie kolo. Omylom som si dal P90. No a vlastne chcem inú zbraň. OK, takže ja idem teraz zase cez asi menšiu, alebo čo to, neviem čo to je. Oj, ty jeden. Pinavec. Nestia. OK, takže štvrté kolo. Pravdepodobne 5. asi. Mýlim sa. A teraz... Takže viem ešte, kde sa môžu skovať, ako odvolám tam za ten stĺp. Čo je sa dosť otravné. Ešte to je tretí.
Inak mám iba len 4 HP, takže to raz ma strelia a som mŕtvy. Nie, dobre. Ani som si nevšimol, že tento tu je. Takže teraz si berem M4A1 a asi granát. Keďže máme ďalšie kolo. Či nie? Ok, takže idem takto. Tak, téma, ja som ho skoro mal. Ináč 50 je podľa mňa docela dobrá zbraň, lebo má dobrý aim, nemá moc recoil a má veľa nábojov, takže je docela dobrá zbraň. To sa mi zdá, či sa chytá za... Ok, nebudem riešiť, aj budem riešiť. Gamer PTU. Čo ja viem. Moc ľudí nehlasovalo, takže asi to nebude nič podstatné. Keď takže ďalšie kolo, rozhodujúce kolo, keď vyhráme. Ok, takže vypadá to tak, že nevyhráme teraz. No ok, takže ďalšie kolo máme. Ešte 4 pokusy na výhru. Keďže teroristi iba týkrát vyhrali. Ach jaj. Chceš ty to skoro. Super. Výhra je naša. Super. Štvornásobný vrah. Najviac sérií zabití až 2 som ja dal. Mám 140. Ani neviem, čo to je úprimne. OK ľudia, tak to je na dneska všetko. Som veľmi rád, že ste pozreli toto video. Tak sa majte. Čau.